Nikdy som nebol na Ukrajine a tak mi napadla jednoduchá otázka. Čo keby som ju konečne navštívil? A čo keby tam pôjdem pešo? Nevedel som, či to je reálne, no pozrel som sa na mapu, vybral trasu a rozhodol sa to zistiť na vlastnej koži. Je 3:05 ráno, vyrážam z domu. Dneska idem pešo na Ukrajinu. Pocity tam úplne zmiešané, lebo čo sa dá čakať z takého tripu, nikto nevie. Ale mal by to byť chill, lebo plánujem všetko iba prejsť chôdzou, žiaden beh. Koniec Rožanoviec. Šetrím baterku, to je zapnutá iba Strava, mapy.cz. Vypol som data, bluetooth, wifi, všetko som vypol. Lebo mám okolo externú, ale aj tak najlepšie sa spoliehať na samostatný mobil. Popravde až teraz opúšťam Rožanovce. To video so značkou bolo len pre content, pretože opúšťam cez bočnú uličku, kde nie je žiadna značka. Takže som to takto urobil. Najbližší cieľ, Ďurďošík. Tu pri mne je diaľnica, tam už pomaly vychádza slnko. A ja idem bomby! Cesta tu je dosť v pohode, ale mám vyšľapané topánky s veľmi tenkou podrážkou, takže keď tu je občas nejaký ostrý kameň a ja vstúpim, tak sa tým fajn napäte. No ale nevadí. Dneska je taký plán. Sice o 3 som vyrazil, do Užhorodu to je 96 km z Rožanoviec. Plánujem ísť celý čas tempo 6 km za hodinu, hej. Takže 10 minút na kilometr. Bez prestávky, možno si dám jednu prestávku na obed, to je všetko, inak budem stále chodiť. A tým pádom rátam, že to bude nejakých 16 hodín. Ak som vyrazil o 3 plus 16 hodín, o 7 rátam s rezervou 8-9. O 8-9 večer by som mal dojsť do Užhorodu. Sám ja pustím cez hranicu, nebude nikde problém, nezdržím sa, zvládnem to. Akurát, ak som nadával na tú fajnú kamennú cestu, tam teraz to je horšie, idem po poli. Je tu ranná rosa, vlhko, už mám mokré topánky, mokré ponožky. To nevadí, no. Neviem, či som nedobré, alebo čo, ale všetko mokré. Nadával som na kamene. Potom som nadával na vodu, teraz ešte horšie. Sa mi lepí blato na topánky. Takže to musím každým krokom šúchať poradne do zeme. Nech nenosím do sebou zbytočné blato. Bežná cestička na mapách.cz. Výhoda toho, že idem po lúku a po poli. Mám tu spoločnosť. Tam tie bytovky, svetla, sú Košice. A dávam s bokom Košiciam. A idem smer Ukrajina. Už vidím Ďurďošík. Idem totálne cez obilie. Proste nedá sa tu nikde inde ísť. Mám úplne mokré nohy. A mám čo štípať kolena a stehna z toho mokrého surového obilia. Obilné pole som už opustil a moje topánky sú tu takto. Sama voda. A keby som išiel z bazénu. Moje topánky. Ďurďošík. Je 5 hodín ráno, ja púšťam Bydovce a teraz pojem pár kilometrov po hlavnej ceste, až skoro pod Dargou. Ale nemuselo by to byť toľko aut, keďže je nedeľa ráno, hej. A ešte taká sranda. Dal som vonku rilsko, že ak na tom rilsku bude 10 000 lajkov, tak pojem pešo až do Kyjeva. Som vedavý, akože nestane sa to, ale keď sa to stalo. Je to tu prvé rané lúče. Slnko, život, fantázia. A teraz celý deň tak budem chodiť po slnku, až kým ma nespáli. Prvá svačinka, výživa. Som pozeral údaje a na 100 gramov to má 80 kalórií, takže to je v princípe čistý cukor. Kalórie to nemá žiadne, ani hodnoty, len cukor, len energia. Takú fajnú rovinku, je tu kus vecej aut, jak som myslel, bože je pol 6, 6 hodín. Ale Oskar švici na mňa, tam môžem spať a idem. To je život, veget. Košici Klešenov, už začínam stúpanie na Dargou. A čo je trocha problém, že najbližší kilometr ma čaká úsek, kde miesto krajnice sú 3 pruhy. Takže keď bude niekto počuť v rádiu, že sa niekto prechádza po ceste, tak ja som to individuum. Je tu úzka krajnica, ale nie je to také zle, lepšie ako nič. Tamtým smerom 100 metrov je Dargovský priesmyk a idem teraz po cyklotrase, je to rýchlejšie a nie je to pri autách. Ale čo je minus,
Je to po lese a dúfam, že nebudeš na lúka, lebo už mám dosť mokrých nôh a mokrých topánok. Sú tu žiadne mlaky a dá sa to väčšinou obísť. Nohy mám kus mokré, ale kým nepadám do blata, si hovorím, že ešte dobre. Obrovské. Neviem, to sú svinky, ale sú obrovské. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. 20 km za mnou a držím tempo 10 minút na kilometr. Dokonca mám rezervu ešte 5 minút. Už sa nachádzam pod kopcom Dargov a práve mierím do dediny Dargov. Za také 2 km som tam a je to strašné blato. Pumpa pod Dargovom a zase musím ísť po dráhe až do dediny. ...25 km za mnou, tempo držím dobre, ale začíname nejak píchať divne v pravom kolene a aj ľavú nejakú upínacú šľachu členkou cítim, takže... Nový valal, bačkou. Aktuálne som bačkové na zastávke, dám si taký 10 minút pauzu, nech nohy oddychnú. Na čo zjem, už vyzlekám mikinu, lebo mi je celkom teplo. A idem ďalej, nohy musia oddychnúť a ešte to potlačím určite. Takto vyzerajú. Riňavé, kuzunavené, rozbité topánky. No a tak čo? Mám tu dezinfekciu na ruky, svačinku a slaninku. Môj bežný pohľad pri chôdzi po prázdnych cestách. Originál. Aktuálne som Pánu Bohu za chrbtom. Nechajú tu žiadne auto, takže využívam pravú časť cesty, lebo tu je viac naklonené, nech sa mi nohy nedodžubujú iba na jednu stranu. A zároveň opaľujem sa. Oskar v Švíci, v motore nikde, sám si idem, len ja a moja hlava. Chytil som druhý dých, nohy ma skoro vôbec nebolia, jedinka na to myslím, ale ja na to nemyslím. Takže je sa mi perfektne. Tušice zásom, dobrá dedina. Tušice, koľká svačinka? 3. Ale že koľko čerešní. Každopádne, nemám čas na čerešne, ideme ďalej. 40 km za mnou a predo mnou ešte stále väčšia polovica. Znova hlavný ťah na Michalovce. Toto je rieka Ondava. Opúšťam Banovce nad Bebravou a práve v tejto dedine som prešiel hranicu polovicu mojej cesty. Takže len druhá polka. Chill. Opúšťam takú betónovú cestu a idem na nejaký štrk. Zajímavé. Práve som kúpil autobus na zajtra a aj ubytko v Užhorode, takže už nie cesty späť. Tam sú Slánske vrchy a tam sú nejaké ukrajinské kopce. Normálne, že ukrajinské kopce už vidím lepšie ako Slánske vrchy, to znamená, že som blízko pri tej Ukrajine. Cípaná. A zároveň mám zlú správu, pravé koleno začínam viac cítiť. Takže nie je to už úplný ideál, to pravé koleno zase sa tak ozýva. Viem, že ich mám podžubané tie kolena. A čo urobím? Vymyslím ďalšiu sonarínu, nie? To som ja. Ale berem to športovo, idem stále, je to v pohode, takže chill. A čo ti voči? Tak tu taký chlapčičko. Môžem? No, ďakujem pekne. Voda pustená, život gombička. Kolisočka bude z javora a perinka bude z paperia. Aktuálne štrk, po ktorom idem, je dosť nepríjemný, lebo občas musím vstúpiť na nejaké kamene a mám strašne
tenkú podrážku, takže to extrémne cítim. Pety ma bolia. Je to celkom nepríjemné, ale čo je možno nepríjemnejšie, že vidím, aké tu majú oblaky, tak ozaj začne padať, bo keď hej tá... Nachádzam sa v dedine Slepkovce a dúfam, že v centre je zastávka a hlavne lavička. Je tu zastávka, po vyše 30 km sedím. Trocha oddychnem a rozmýšľam, že si dám obed, už sa asi 2 hodiny po obede. A zároveň premýšľam, že keď si dám obed, budem tu dlho, tak mi stúhnú nohy a potom tu bude problém ich rozhýbať znova. A tu mám červené nohy z obilia, fajne. Pána. 25-minútová prestávka mi veľmi nepomohla. Nohy mi trocha stuhli a práve koleno ma už dosť rozbolelo. Fú, začína boj. Sej pána. Som došiel na nejakú nekonečnú rovinku. Aktuálne je najostrejšie slnko, takže už sa neopaľujem. Už sa chránim pred slnkom. Netuším, čo to je za rieka, ani pri akých som dedinách, ale most je tu veľmi zaujímavý. Taký most som ešte asi nevidel. Najväčšia bolesť prebíja ostatné. Nič necítim. Kolona v pohode, pety v pohode, všetko v pohode. Ale henta šľacha na ľavé nohe ma boli. Nie je to chvíľovka, je to dačo pri kôstke. Ale obávam sa. Ešte 30 km a nechcem to veľmi siliť, aby sa mi to neurvalo alebo nenatiahlo alebo dačo. Dedina Palin. A tam bude napísané Pain, nič iné. Pain. Krývam. Vítajte v obci Senné. Vítam. Nič nepýtam. Ja čo mám? Paličku. Nie je ideálna, ale som našiel v tom lesíku, som išiel 20 metrov cez les, som vedel, že musím nájsť nejakú palicu. Tá lepšia ako nič a trocha pomáha. Nekonečná cesta okolo senianských rybníkov. Chcel som ísť pôvodne zo spodu, ale keď som bol v dedine, tak som pýtal domácej nejakej pani na ulici, či tam je prechodná cesta a mi povedala, že tam sú močiare niekedy. Tak idem do severu, čo je o kilometra pol dlhšie. Som povedal, že to bude lepšie, lebo určite nechcem riskovať močiare. A to, že som fyzicky už na tom biedne, je jedna vec. A už psychika začína kolabovať. 10 km už idem cez bolesť. Krývam a preto ešte 20 km ku hranici. Časovo celkom stíham, lebo mal som rezervu, ale strašne ma to nebaví. Najradšej som prišiel do dediny ku nejakej ceste, zobral taxík, bus, išiel sa ku takomu vyspať, mi to je jedno, ale ísť ešte 20 km krývajúci je extrém. Zajac tam je. Mám v hlave 1000 negatívnych myšlienok. A mi tam práve ušla jedna pozitívna. Mám druhú palicu a celkom fajn, takže... Takto sa motám. Takto sa motám bez palic. A s palicami rovnako iba, že mám v rukách palice. Hovorím si, že najväčšia hamba by bola, keby odpadnem teraz v poli. Mám už také myšlienky, lebo nemám vôbec vodu. Mám sucho v ústach. Ale vládzam ešte, fyzicky to ide. Je to katastrofa, je to extrémne zle. Ale kým to nie je také, že sa neviem pohnúť, tak idem ďalej. A minimálne na hranicu chcem dojsť. Aj keby sa mám pláziť, krývať, je mi to jedno. Nevzdám sa, musím tam dojsť. Už som v dedine, na asfalte. 18 km do hranice. Na hranicu musím dojsť, aj keby neviem čo. Už zúfalstvo úplne. Vodu som si popýtal od nejakého pána, mňa pustil. Ísť a ísť treba. Cítim extrémnu únavu na nohách. Všetko je unavené, bolí ma. A ľavý členok mám celý opuchnutý. Tam extrémne naliatý vodou.
Cítim sa, keby som mal kameň v topánke. Proste obrovský šúter. Skrývam. Zatiaľ to ešte ide. 17 km do hranice. Musím to dať. Rok som sa pripravoval na to, že pôjdem pešo na Ukrajinu. Tešil som sa na to. Som tu dnes. 17 km od hranice. Musím to dať. Prší ešte. Už som to stratil. Neládzam ani byť nasratý. Ešte nejakých 12 km. Svet už. Chcel som sa na chvíľu na stavku, napríklad som sa objedal som si svačinku. Na jedlo nemám čas ani veľmi chuť. Musím ísť ďalej. Opúšťam svet už. A práve som myslel taký brutálny moment. Zastavilo pri mňa auto. Starosta so ženou a s vnukom. Že vnuk videl video. Videl Rilsko, že idem pešo na Ukrajinu. Dali sme si fotku. No ja sa tomu cítim, ak sa cítim jak Forrest Gump. Ponúkli ma, ak nechcem vodu, dať čo zjesť, kávu a ja mu hovorím, že nie, chcem ísť ďalej. Že ma odvezú na hranicu. A moja sprostá, tvrdohlava, egoistická hlava mi hovorí, že nie. Dojdem sám, proste mám cieľ dojsť sám, pešo. Dojdem, ale vážim si to. Pozdravujem svet už. Toto mi teda zlepšilo náladu. Už cítime sa blížim do konca. Posledných 10 km približne. No ja už konečne aj mám nejakú motiváciu dojsť. Už to nie je len trapenie. A už tam prichádza trocha radosti. Tam tie domy v diaľke si myslím, že to je vyššie nemecké, pretože sú na kopci, takže dáva to zmysel. Last dance po mokrej trave. 4-5 km do hranic. Hraničný priechod vyššie nemecké, Užhorod, 2 km predo mnou. Zvládol som to. Dokázal som to. Posledná dedina na Slovensku. Vyšné nemecké. Vyšné nemecké som úplne zničený. Extrémne bolé nohy. Som extrémne unavený. Nemádzem normálne. Som v prdeli. Toto bol môj najväčší výkon v živote. Šialené. V živote som sa tak nezničil. Od obeda som 7 hodín šľapal cez bolesť. 7 hodín som šľapal cez bolesť. Dokázal som to. Hraničný prechod. Som tu. Palice odkladám. S palicami ma nepustia cez hranicu. Tu ich dám ku slupu. Verím, že komu tak poslúžia ako mne. No bez nich som to nedal. Bez tých palíc by som tak kde ostal. Na poli. Uviaznutý. Už som na ukrajinskej strane. Dokázal som to, je po 11. Strašne dlho sme boli na hranici. Ale už sme tu. Čo sa týka mojich nôh, mám strašne zničené nohy. Unavené, som čakal na hranici. Normálne stúhli. Teraz skrývam jak starý dedo. Extrém. Som už unavený, zničený. Teším sa na postele.